Ty sa trápiš s niektorými hudobnými pojmami a nie to dostať do tej hlavy? Ja ti skúsim dneska pomôcť a vysvetlím ti dva hudobné termíny. Jeden je kvinta a druhý bude kvint akord, a to pomocou určitého príbehu. Začneme termínom kvinta. Ak sa ti zdá, že to není po slovensky, máš úplnú pravdu. Je to taliansky termín a možno niekto tuší, čo to znamená. Ale ten, kto nevie, počúvaj ďalej. Aby sme si to zapamätali, predstavíme si najprv 5 súrodencov. To znamená, prvý bude palec, druhý, tretí, štvrtý a piatý bude malíček. My už aj vidíme, že medzi prvým a piatým prstom je rozdiel práve tých 5 prstov. Áno? Že keď rátame aj prvý, tak 2, 3, 4 a 5. Čiže medzi prvým súrodencom a medzi piatým je ako keby 5 rokov rozdiel. Ale keďže my potrebujeme to vedieť, čo to znamená v hudbe, predstavíme si prvú notu z hudobnej abecedy. Nota C. Môže to byť napríklad Cecilka, ktorá sa ako prvá narodí. A piatú notu, keď si vyrátame, bude C, D, E, F, G. A to môže byť napríklad Gabika, ako sestra Gabika. A teraz medzi C, Cecilkou a G, napríklad Gabikou, bude nejaký rozdiel. Samozrejme, nebudeme sa tu teraz baviť o veku, že to je 5 rokov, ale rozdiel 5 tónov. To znamená, nota C bude znieť takto a Gabika, nota G, bude znieť takto. Áno? Čiže počujete, že medzi C a G je výškový rozdiel, nejaký výškový. A presne to je na vzdialenosť 5 tónov. A túto vzdialenosť budeme volať kvinta. Čiže ešte raz, kvinta sú dvaja súrodenci, dve nóty, ktoré sú od tej prvej nóty, od toho prvého súrodenca, od prvej nóty vzdialené na 5. tón. A takúto vzdialenosť budeme volať, že to je tzv. Interval kvinta. Čiže čo to znamená ešte interval? To je tiež dôležitý termín. Interval je vlastne, už sme si vysvetlili, 2 tóny naraz, čiže výšková vzdialenosť vždy medzi 2 tónmi. A konkrétne výšková vzdialenosť medzi prvým až 5. budeme vždy volať, že to je kvinta. Dobre? Týchto výškových vzdialeností môže byť viac. My sa môžeme hrať, že ten prvý sa bude s druhým porovnávať. To bude tzv. Interval, že sekunda. Prvý sa bude porovnávať s hláskom tretieho súrodenca, čiže Cecilka napríklad s notou E ako Emil budú mať zasa výškovú vzdialenosť na tzv. Terciu. Potom máme 1. až 4. je kvartu a potom sme u tej našej kvinty. 1. až 5. bude kvinta. Čiže kvinta je interval a znamená to výšková vzdialenosť medzi 1. až 5. Dobre? A ukážem vám teraz takú pomôcku, aby ste si to aj zapamätali. Takto si vlastne obkreslíte svoju rúčku a nakreslíme si tu do toho palca jednotku. Toto je ukazovák 2, tretí súrodenec, 4. a 5. alebo aj noty. Keďže chceme to ale mať v hudobnej rozprávke, tak tu si dáme notu C a teraz rátame. Hej? Vieme, že ďalšia notička je D, potom tu máme notu E, to malo byť modrá, nota E, potom nota F, potom nota G a to už je vlastne naša G nota. Čiže táto vzdialenosť medzi 1. až 5. Medzi 1. až 5. budeme ju volať vzdialenosť kvinta. Napíšem kvinta.
čistá. Áno? A značíme to č, bodka, to je taký termín, že čistá. To teraz nejdem rozoberať, môžete si zapamätať. 5. Kvinta ako 5. Dobre, vzdialenosť 1. až po 5. značíme č ako čistá kvinta. Deťom vždy hovorím, že je krásny film, číslo 5 žije. Môžete si zapamätať, volá sa to kvinta. Tak, ale to nie je všetko. Príbeh nám pokračuje. Súrodenci sa rozhodli, že si chcú založiť vlastnú hudobnú skupinu. Ale keďže len sú dvaja alebo dve, že Cecilka s Gabikou, je to veľmi málo na skupinu. To sú tzv. Duo. A keď sa bavíme o intervale, tak je to teda tá kvinta, áno? Takže si povedali, že zavolajú k sebe ešte jedného súrodenca, aby mohli vytvoriť skupinu. A táto skupina sa už bude volať, že kvint akord. Pretože necháme tam tú Cecilku a necháme tam aj tú Gabiku. Čiže tá kvinta, keď počujete v názve, keď hovorím kvinta a kvint akord, tak je počuť, že majú nejaký vzťah, že sú to súrodenci. Ako keby mali priezvisko podobné, že? Stále tam zvoní ten základ slova tá kvinta. Ale tým, že privzú, zoberú si k sebe ešte jedného súrodenca v poradí tretieho, to bude nota E, môžeme sa hrať, že to je Emil, tak už budú traja. A už si môžu vytvoriť hudobnú skupinu o 3 tónov a táto sa bude volať kvint akord. Musím to takto. Akord. Čiže vidíte, kvinta a kvint a to Ačko, keď zoberieme z toho akordu, tak je tam tie základ kvinta. Som dneska deťom v Zúške vysvetľovala, že ako keby traja súrodenci, že kvint a ten tretí je kord. Že majú také 3 mená, aby sme si to zapamätali, že to je súzvuk 3 tónov. To je veľmi dôležité. A kvinta? Kvinta je súzvuk 2 tónov. Ešte na klavíri, tu máme notu C a teraz máme 5 prstov, 5 rokov, 5 tónov, D, E, F a G a tu máme interval kvinty. Takzvaná gajdovská kvinta, často sa používa v skladbičkách. No a teraz to bolo ten súzvuk, hej, 2 tónov, čiže interval kvinta a tá hudobná skupina C, E, G, kde už sú 3 tóny, ktorá sa volá kvint akord. Už si hrajú rockové veci. Ešte si to ukážeme aj v notách, aby to nebolo len teoreticky. Čiže nota C ako prvá nota, alebo ten prvý súrodenec. Dúfam, že to vidno, lebo je trošku slabá fixka. A už vieme, že musíme hľadať notu G, to znamená 5. tónik. Nakreslíme tam, kde býva nota G spolu s úslovým kľúčom. Nám vzniká interval kvinty. Čiže 1. až 5. tón. 1. až 5. Avšak, keď necháme 1. tón, notu C, necháme aj 5. tón, notu G, ale zoberieme ešte k sebe 3. súrodenca, ktorý sa narodil 3. v poradí v strede. Vyzerá to aj tu na tak, ako keby sa narodila notička, že po sebe na 3. schodíku, lebo notičky nám vlastne idú po schodíkoch. Dobre, čiže teraz sme vlastne urobíme si iba 5. Tu máme notu C, D, E, F, G, čiže C je 1. schodík, E je 3., G je 5. A v tomto prípade nám tu vzniká rovnako kvinta, ale plus 3. tón nám vzniká tzv. Kvint akord. Takže dúfam, že vám to trošku pomohlo, keď som vám to vysvetľovala aj takto cez tých súrodencov. Takže už len čisto teoreticky zopakujeme, že kvinta je súzvuk 2 tónov 1. až 5.
Čiže vždy ten interval sa ráta od prvej noty a potom musíme 5 schodíkov vyliezť hore, aby sme vytvorili kvintu. Keď ku kvinte pridáme tretí prst, ten v strede, tak krásne to sedí aj na klavíri, vtedy zahráme kvint akord. C, E, G. Dobre, budem sa tešiť, ak vám to pomohlo a kľudne mi dajte vedieť. Na budúce zasa niečo iné. Ahojte.